Ty laca, myslíš, že bolo naozaj nevyhnutné ťahať sem ten meč? No jasné. Však inak by všetci povedali, že či som kompletný, ne? Nemám helmu, tak mám aspoň meč, ne? To som mi mal povedať, aby som si sem zobral nejaký kostým. Teraz vyzerám, ako úplný idiot. Ja tu so sebou nič nemám. A víš čo, to nevadí. Keď na teba kúkam, tak vypadáš, ako drbko z inej planety, ako taký mimozemšťan. Ty si drbnutý? Tak máš stražiť malú. Však si povedala, že môžem ísť do kina. to hm. tak v tvojej hlave. Migaj domov. A ty teraz ako čo budeš robiť? Kúkať film. To je kompletná. A odnes od ma bola aj princezna Leila. Hm?